Jo, čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska si zahráme Five Nights at Freddy's a Golden Pass po roku a toto je tretia časť. A inak, ak neviete, ak ste fanovia tohoto kanálu alebo videli ste nejaký kanál alebo poznáte tento kanál, že aké sú akcie na tomto kanále, no tak viete, že v decembrový za chvíľku končí a začínajú vianočné prázdniny, každý už ide domov, už sa nebude chodevať do školy cez vianočné prázdniny, už nechodí sa cez vianočné prázdniny do školy, takže máte pokoj. Takže no, dneska zahráme Five Nights at Freddy's a Golden Pass, lebo toto bola najlepšia hra, ktorú som hral. Je to moja najobľúbenejšia fan hra, ktorá vždy existuje. No, nie. Watch Your Nightmares je na prvom mieste, to vám hovorím. Ale Golden Pass je na druhom mieste 100%. Ja som to na to nenotočil už dlho a chcel by som si povedať, že toto natočíme dlhšie, dáme nejaké 2 noci alebo niečo také. A Ultimate Edition vyjde zajtra. A Ultimate Edition 3 vyjde zajtra. Takže dobre. A december week už končí, takže už začnú byť nové videá. Už FNAFka si dám zo FNAF Here. Už z FNAF Fun Here si oddychnem a budem natáčať free roam hry. V podstate to sú FNAF Fun hry, ale je to free roam. Už prenesiem sa na normálne FNAF Fun hry na free roamy, takže dobre. Ideme Five Nights at Freddy's a Golden Pass, let's go. Night one! Bro, night one. OK. Čo tu vidíme najskôr? Sklapni. Ja som túto hru už hral, takže nepotrebujem žiadne inštrukcie. A ešte jej hovoríš podobne, takže má to fakt ako vážne sere. Dobre. Five Nights at Freddy's a Golden Pass? Najlepšia hra, ktorá existuje. No nie je najlepšia hra, aká existuje. Ale Freddinator si na tom alebo Freddinator, ja neviem ako sa volá, zahral si na tejto hre veľmi veľa s tými modelmi a on si s tým veľmi zabral, no proste on si veľmi zabral s touto hrou, aby bola dobrá. To je veľmi podarená hra. FNAF hra. A Freddinator urobil veľmi dobrú prácu. A vyšla táto hra. To je fakt super toto. Freddinator si fakt ako vytvoril si najlepšiu hru. Freddinator si vylepšil najlepšiu Five Nights at Freddy's 0 hru. Nie s free roamov. A to má ešte aj blur efekt. To Freddinator úplne si na tomto zahral. Takže vieme, takže ako fungujú tie mechaniky v tomto Five Nights at Freddy's. No. Bupneš Freddyho nos. Hotovo. Spring Bonnie sa bude hýbať. Keď sa tento Maďarik dostane do tvojej office, musíš ísť rýchlo na stage a musíš proste aktivovať stageko. So Fredbearom, keď sa ti dostane do office, keď už bude pred tvojim ksichtom, tak on pôjde sem, či pôjde do office a nie si mŕtvý, ale potom musíš dať activate alarm a on potom odíde a dobre. Potom je popelnica. Nie, potom je popelnica, počkaj, nie. No, teraz je endoskeleton, a.k.a. popelnica, ktorá pôjde z tejto ktorá sa ukáže tu. Takže endoskeleton, a.k.a. popelnica, pôjde tu
On tu bude na teba čumeť s tými prostými očami a potom keď budeš počuť zvuk v momente, tak proste bla bla bla, musíš pustiť gitar, hotovo. Tak musím veľmi počúvať. A inak v minulých epizódach som len možno tento gameplay bude trošku laggy, hej? Ale nebude to až tak zalagované ako pred minulým rokom. To vám hovorím, to nebude hrozné lagovanie ako predtým. Ale v minulých videách som v tomto videu, ako v tejto sérii, a Golden Pass, tak som Teba sereš, fakt. Som vyhral už túto hru, takže som už bol dávno na Custom Night. A ak sa dostaneme stadiaľ to na 20-20-20-20 mode, až dáme 20 všetky na 4, inak až dohráme túto hru, ja to musím repernúť, a tu si robíš srandu. No, proste som dokončil toto Custom Night, ale až túto hru dokončíme, no tak urobíme 20-20-20 mode. A čo je 4 na 20, čo bude fakt ako extrém. Ale ja som profík na tejto hre, takže to viem v podstate dať, ale bude to trošku challenge, lebo oni sa budú strašne rýchlo chýbať. Budeme musieť fakt čekovať na toho Foxyho, to bude... Aha, Endoskeleton, aka popelnica už je preč. No, super, aka popelnica je tu. No, už je tu tá popelnica jedna. Ak ste videli minulé videá, no tak z tejto hry, no tak ja som hovoril, že táto vec je popelnica, no, popelnica je táto debilina, pretože ju nemám rád, ja ju nenávidím. A mne sa to lagovalo. Ty svinia jedna posrata! Pálej preč! Ja ťa umlatím. To ti hovorím. Umlatím, ty jedna svinia posrata. Ťa fakt umlatím. Sprostý endoskeleton. Dobre. Debilko, už odídeš mi z office, alebo prídeš sem a začne sa tu na mňa kúkať, jak nejaký debilko, nejaký postihnutý debilko, ty kokos, nejaký... Tým zubkom, tým dve zubky tam trčia. Už sa môžem na nich pozerať, no. To čo tu máš dole? Aha, dobre. Sprostá svinia jedna. Nenávidím tú popelnicu. Vy fakt viete, že ja nenávidím ten endoskeleton. On je proste fakt otravný. On keď vám sa tu dostane, proste on pôjde ventka, ale on je tak strašne otravený, lebo ja musím počúvať jeho sound cues. Ja potrebujem počúvať sound cues. Ono to normálne pýta od sound cues. Proste potrebuješ počuť nejaké sound cues a to má proste aby si sa musíš počúvať. Ale ja mám taký hrozný hluch, že ja niekedy to nepočujem a ja hovorím a ja to niekedy nepočujem a mne to... Ja som vtedy niekedy hluchý a ja nič nepočujem a potom mi dá jumpscare. Mne sa to stalo už pred chvíľou, som chcel natočiť video, ale... No presne toto video, 3. časť. No ale mne... tá popelnica, ja som si išiel pre nabíjačku, hej. Tak ona má tá popelnica, to bola tá istá situácia, čo sa stala. To je tá istá situácia, čo sa stala Final Fantasy Candy. Ak si nepamätáte, tak som vydal video, kde som hral Final Fantasy Candy, že mačky útočia, hej. To bolo asi v novembri, no, presne v novembri to bolo. No, a ja som tam proste, ja som si išiel pre nabíjačku, lebo sa mi vybíjal telefón. Telefón, to nie je telefón, telefón megafón, to nie je telefón megafón, balúči pifón. Proste,
počítač sa mi začínal vybíjať, musel som ísť pre nabíjačku a Candy mi vozil do office a dal mi jumpscare. To sa tiež stalo aj s... ja stále cítim, ako by tá popelnica... Prečo nazývam popelnicu? Ja som fakt debil. Boop. Spring Bunny nemá boop, čo je hrozné. Prečo fan není zapnutý? Nechápem. Keď je toto staré, tak neviem čo... Aha. Kto je preč? Tento malý sprostý zajac. Ty ma fakt, akože už fakt. Lezeš mi na nervy. Fakt mi lezeš na nervy. Ty popelnica je na posrata. Jasné. Hneď keď to poviem, už ide do ventky. Jasné. Dneska si natočíme teda ten gameplay 2 noci, hej. Máme druhú noc, akože bla bla bla. OK. No. No proste, dneska budeme natočiť gameplay. A možno vydám FNAF Doom na Roblox kanál, lebo ešte plánujem natočiť video z FNAF Doom na môj Roblox kanál. Ale to asi vydám, keď už budem mať nový PC. Takže, už ste ne... Bože, tá popelnica... Bože, tá popelnica, ten endoskeleton je fakt osratý v tejto hre. On furt len on je fakt otravný, tá sprostá popelnica len furt ide do tej vodky. Proste ja sa pozriem, ja hovorím o nej a potom už hneď zase ide. To je proste sprost. On počúva mňa, on normálne počúva, on ma chce otravovať, on ma šikanuje normálne. On ma normálne šikanuje. Fakt. Tá popelnica už je fakt otravná. Trošku to je divné, že ako môže byť popelnica, ty kokos endoskeleton. Ale ja ju tak nazývam popelnica, lebo ja som ju nikdy nemal rád. Ona je, proste ten endoskeleton je hrozný, tak som ho začínal nazývať popelnica, lebo je otravný. Je otravný. A možno vydám FNAF a Golden Pass 2. Dvojka vyšla, kde to je v podstate Five Nights at Freddy's 2 a tam sú ešte tí starí animatronici z tej, tam bude vytrt Fredbear, vytrt Spring Bonnie, vytrt Foxy, vytrt Spring Foxy, či ako sa volá, neviem. Endoskeleton tam nebude. Endoskeleton nebude tam. Čak na čo? Foxy. Aha, už išiel, to vlastne nos, to Foxy. Jasne. Monkey, bro. You look like a monkey, bro. You look like a monkey. OK. Dobre. Tá popovenica sa ukázala. Bože. Ty sprostá svinia, padaj na to miesto, kde si zostal. Ja teda už nikdy nechcem vidieť. Ale bude sa tu ukazovať furt, lebo on je ten endoskeleton tak sprostý, že sa musí furt ukazovať a len furt a potom a proste to isté a isté. Furt len to isté. OK. Ja si myslím, že dneska by sme mohli dať dvoch noci. Už síce natočím to už 14 minút, ale čo? Nikoho to nedáma. Ja budem na... Ja ten endoskeleton normálne vyhodím von oknom. Ja ho nemôžem zobrať zo hry, ale ja by som kľudne toho endoskeletona ja by som kľudne skopol z balkóna, ja by som ho normálne vyhodil z balkóna. Tu jeden, aby sa to zničilo, lebo on je fakt otravný v tejto hre a nemám to rád. Potom príde a potom po tej vonke začne zase
tak chovať, jak začne tam zdráhať, jak Usain Bolt a no, musím použiť ten sprostý hiter. Asi míňa batériu. On mi zbytočne míňa... Čau, zubač! Už som ťa dlho nevidel. Tu už nebol dlho. Fredbear. Áno. Počkaj, Foxy! Ja som zabudol na Foxyho. Foxy, padaj preč. Ja ju vyhodím. Ja fakt by som rád tú vec rozkopal. Fakt. To je fakt otravná vec. A Foxy už skoro mi mohol dať jumpscare. Sa nepozeral na ňo vôbec, ja som úplne na ňo zabudol. Ten Nightcar hovoril o ňom. To čo za zvuky? To je smiech ako... To je ako... Smiech endoskeletona. Ako sa že do not play when he laughs. Aha, to má byť ako ten smiech, ako vtedy to, aby mi to potom nedal jumpscare, blablabla. On to hovoril, ale ja som nikdy nepočul jeho smiech. Aha, takže on ide tu a on potom zbehne sem a ide mi domov do office. GG! Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like a odber a pre ďalšie videá a pre na Ultimate Edition dajte like a odber a ja sa s vami budem lúčiť. Čau. Čus, čusík.